Nachádzame sa pred štartovacou čiarou jarnej časti Typos 3. ligy Východ po dlhej zimnej prestávke. Sedím tu s predsedom Východoslovenského futbalového zväzu, pánom Richardom Havrilom. Pán predseda, dlhá zimná prestávka mohla vo viacerých kluboch zamiešať karty, to už uvidíme samozrejme v ďalších týždňoch. Došlo ale počas zimy k nejakým zásadným organizačným alebo iným zmenám z pohľadu Východoslovenského futbalového zväzu. Východoslovenský futbalový zväz je pevnou súčasťou Slovenského futbalového zväzu, ktorý neplánuje, alebo nie je to v pláne, robiť nejakú reorganizáciu po skončení tejto sezóny, takže vlastne nič neobvykle nás nečaká, ideme v štandardnom režime. Čo sa týka klubov, tak určite niektorí sa cítili komfortne v 3. lige počas tej jesenej časti, my sme predohrali jedno kolo. Určite využili všetci tú zimnú prípravu najlepšie ako mohli, a verím, že sa im vyhýbali zranenia a tak ďalej. Samozrejme, ako sa vždy rozpráva o tom, že jar ukáže, čo sa robí v zime. Pre futbalistov to platí samozrejme, takže veľmi sa teším. Dúfam, že sa tešia aj všetci hráči, fanúšikovia a funkcionári na to, že znova sa uvidíme na hracích plochách. Vráťme sa ešte k jeseni. Uvedte z vášho pohľadu najpozitívnejšie a najnegatívnejšie momenty. Ja by som sa odpichol od toho, čo som hovoril pred chvíľkou, že sme súčasťou SFZ. Veľkú radosť nám urobili reprezentácie, Ačko postup na majstrovstvá Európy, U21 prvá v kvalifikačnej skupine a 19 a 17 postupili do Elite Round. A na tejto vlne sa viezla taká dobrá nálada aj v rámci nášho Východoslovenského futbalového zväzu. Nezaznamenali sme žiadne vážne porušenie fair play noriem alebo respektíve noriem, nejaké inzultácie a podobné veci. Čiže hovorím, že tá pozitívna nálada z tých reprezentačných celkov sa presunula aj ku nám na východné Slovenska, som strašne rád. Typos 3. liga Východ je, ako sa zvykne hovoriť, výkladnou skriňou regionálneho futbalu, preto je vždy dôležité, ako sa do nej zapracujú nováčikovia. Tento rok Pušovce po jeseni na 7. priečke, na 4. ale strácajú iba bod. Krásna navyše prvá s 14 výhrami, 1 remízou a 1 prehrou. Ako teda hodnotíte počínanie si nováčikov? Čo priniesli tejto súťaži? Tak nováčikovia stále bude to o tom entuziazme vlastne, že prinesú tú takú víťaznú náladu zo 4. ligy. Plne sa to potvrdilo v obidvoch prípadoch. Aj Pušovce, aj Krásna sú obrovským prínosom pre 3. ligu. Uvidíme, aké zmeny nastali v kádri. Vieme o tom, že Krásna sa dosť posilňovala, Pušovce trošku stratili, niektorí hráči odišli, takže uvidíme, ako sa s tým vyrovnajú v Pušovciach. A samozrejme, Krásna a Lipany zvedú najväčší boj o tú prvú postupovú priečku. Minulý rok postúpila do 2. ligy Východ aj Haniska. Aktuálne sa zdá byť akýmsi trendom, že do vyšších súťaží postupujú aj kluby z menších obcí. Krásna je podobný prípad. Činovníci klubu i samosprávy deklarovali, že majú záujem v prípade, že by sa im to podarilo hrať 2. ligu. Skúsme si približiť, čo všetko si takýto klub musí preskákať, ak chce hrať 2. najvyššiu súťaž, slovenskú súťaž, teda čo sa týka infraštruktúry, organizácie, financií. Je to veľký skok medzi 3. a 2. ligu z hľadiska infraštruktúrnych požiadaviek Slovenského futbalového zväzu. Samozrejme aj tie náklady, nielen na cestovanie, ale náklady hlavne na samotný priebeh stretnutí, na rozhodcov, na delegátov, poplatky zväzu, všetko je oveľa vyššie ako u nás v kraji. Tým pádom prvá vec je finančná, druhá vec je tá športová, tretia je tá infraštruktúrálna vlastne, takže po tej športovej stránke sa neobávam. Kto vyhrá 3. ligu Východ, teda, tak je to kvalitný tým určite v každom prípade a vidíme to aj na príklade Hanisky vlastne, že hraje normálne celkom slušnú úlohu, darí sa im. Dúfam, že Haniska im to vydrží čo najdlhšie, pretože ten prvý rok je relatívne dobrý a potom prichádza ten menej entuziazmu, viacej problémov, takže dúfam, že im to vydrží čo najdlhšie na Haniske a verím, že aj Krásna a Lipany, alebo možno, že niekto 3., 4. sa pridá do toho súboja o prvé miesto a bude to napínané až do konca. Po jeseni je viac menej jasné, že na dostrel Krásnej sú práve tie Lipany. Rozdiel 4 bodov je ešte reálne dostihnuteľný pre Lipancov. Oba týmy sa ale stretnú až v samom závere súťaže, 3 kola pred koncom. Myslíte si, že to ešte bude zápas o postup, alebo sa o víťazovi rozhodne dovtedy? Ja mám strašne rád napínavé stretnutia a nie také stretnutia, o ktoré niečo ide. Keď sa vrátim do histórie, tak vlastne mali sme tu rôzne barážové stretnutia, ktoré prilákali na ihrisku niekdajších spojov, tam bolo aj 4 000 divákov na jedno barážové stretnutie, takže ja neverím, ale dúfam a bolo by to pre futbal dobre, keby bolo čo hrať ešte v tomto zápase. To by bolo také vyvrcholenie 3. ligy Východ. Východoslovenský futbalový zväz sa rozhodol kráčať s dobou a zrealizovať projekt pravidelnej videorelácie so zostrihom gólových momentov z každého kola 3. ligy. Čo si od tejto relácie sľubujete? Vo všetkých našich krokoch postupujeme tak postupne. Vlastne aj
predtým nám vlastne jednotlivé domáce kluby posielali videá, teraz máme špeciálny server a tento server nám po technickej stránke umožňuje to, že vytvoríme jednu kvalitnú reláciu, kde sa uvidia všetci strelci gólov, všetky družstva. Ja som presvedčený o tom, že vlastne, že kluby využijú túto šancu na popularizáciu svojho týmu, svojich hráčov a samozrejme aj v nemalej miere aj svojich sponzorov a budú dodávať kvalitné videá, na základe ktorých my budeme môcť urobiť jednu kvalitnú reláciu, kde bude zostrih všetkých gólov, také naše malé východoslovenské góly body sekundy. Je možné, že neskôr v budúcnosti by sa v tejto relácii mohli objavovať aj góly z nižších súťaží regionálnych? Ja budem veľmi rád, keď sa to podarí, keď aj tie štvrtoligové, respektíve piatoligové kluby, ktoré budú mať na to dobré podmienky z hľadiska viditeľnosti toho stretnutia, že pristúpia k tomu takisto a určite nebraníme sa tomu a naopak budeme radi. No a na záver ešte pohľad do blízkej budúcnosti. O pár dní štartuje tá jarná časť. Aké sú vaše priania a ciele do tejto druhej polovice sezóny? Rozprávame sa v stredu. V počasie sa dúfam umudrilo už, lebo bolo hrozné počasie z hľadiska terénov. Našťastie nemrzlo. Dúfam, že začneme prvé kolo jarné, prvé kolo bez problémov, že nebude potrebné otočiť žiadny zápas a pôjdeme kontinuálne ďalej do toho júna. S tým, že samozrejme všetci sa tešíme na Euro, všetci sa tešíme na to, že uvidíme kvalitné zápasy našej reprezentácie a vlastne aj tá naša 3. liga Východ bude v tomto trende pokračovať. Ďakujem pekne.